Na začiatku našej cesty, pozrite sa na Poľsko, na začiatku obdobia, na začiatku našej cesty, kde sme boli pri sebe. 2009, keď sme prijímali euro, tak Slováci zarábali viac ako Poliaci. Poliaci mali nižšiu priemernú mzdu ako Slováci. Vážení kolegyne a kolegovia, kde sú teraz? 2154 priemerná mzda v Poľsku, na Slovensku 1620. Poliaci zarábajú o 500 eur v priemere viac ako Slováci. Za ten čas vybudovali 5000 kilometrov diaľnic a rýchlostných ciest. Majú 180 eur na dieťa. Rodiny, ktoré majú 2 deti a viac, neplatia dane z príjmu. Tá krajina prosperuje. Majú 4-krát vyšší rast ekonomiky ako my. V raste ekonomiky prekonali Singapur, prekonali Hongkong, prekonali svetové veľmoci. Poľsko sa zaradilo medzi top 20 najsilnejších ekonomík na svete. A kde je zatiaľ Slovensko za 15 vlád Roberta Fica? Totálna diera. Absolútne na konci všetkých krajín v Európe. Ešte aj tí Rumúni nás predbehli v plate. Tak ja sa pýtam, kde sa ten Robert Fico pozerá? Lebo sa nepozerá na tých Poliakov, on sa pozerá len do tej Moskvy. A pozrite sa na plat premiéra Poľska. 5200 eur mesačne. Robert Fico skoro 13 000 mesačne. To je Poľsko versus Slovensko. Vážené dámy a páni zo Smeru, kam ste to dotiahli za tých 15 rokov. To je vaše vysvedčenie. Choďte sa pozrieť na to, ako je Poľsko vybudované, a pozrite sa na to, ako Slovensko nefunguje za vašich vlád.